Ideme dať poriadny vresko, dámy a páni. Ja by na vašom mieste sa tu tak trošku usedím, pretože ideme hrať horor, ktorý sa volá Vreskot The Game. Vraj sa budeme báť. Ja som videl iba nejaký krátky gameplay na TikToku, čiže neviem o tej hre veľa. Ale vraj to je dobré. OK. To čo je za hudby? Počkaj, tak ja vám to stlomím iba, ja to z sebe nechám hlasné. Oh, to je pôvodný soundtrack. Hello? Akože riadne Lidl hrá, ale ja mám strašne rád vresko, čiže ja tomu dám shot proste, bohužiaľ. Ale sukňa ide, hej, ak si vyhráva, pozeraj. Jak fapujú tie nohy na tom, na tom betóne, nerobím kaj. Hello? Konečne dobrá hra, či? Konečne dobrá hra? Based on character created by Kevin Williamson. Somewhere. No vo mňa, boys. Prečo by chodila sama čajka v noci niekam takto? Ešte v tej sukničke školáckej. Prisahám Bohu, že to sú jej nohy, od čo robia tie stopy, to nerobím ja. Prisahám. Novinky mi bylo surprise me in the pool. Á, oni majú rande pri bazéniku. Tak to potom, áno. Nedá sa cúvať, by the way. Tak potom chápem tú sukničku, keď sa ide sami dvaja na rande na bazénik. To potom úplne chápem, guys. Ukáž ruce. Prisahám. Kravy, ja prisahám. Prečo to zapína VR-ko? Ja to nechcem hrať vo VR. Ale v tom VR-ku sa nič nedeje, tak ja to neviem. To je proste jebait. Čo mi povedal chat? Ja som nedával pozor, ono mi to proste v kuse zapína VR-ko. Ja som nervózny. Čo sa tam stalo? He makes me so horny, I can't wait. Počkaj, je toto save vôbec streamovať? OK, keď sa tam niečo stane, v momente vypínam stream a mážem footage, dobre? Keby niečo, jo, chápeme sa? Keď sa tu stane niečo, čo nemáte vidieť, ja vypínam stream a jo? Je po 10. každopádne. Ale ak sa tu niečo stane, tak to vypínam, dobre? No way. O, tak toto je actually hnusné. Toto je actually hnusné, kámo. A kde je akože ten telefon? Samozrejme, že hen tam pri vode je telefon. Tá hudba, ty kokot, kokot. Neznášam to a zároveň to milujem. Did you miss me? Toto je actually hnusné pre mňa, chlapci. I'm scared now, stupid guy, wanna go home. Už vieme utekať, už pôjde po nás, chalan. Wiggity, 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 wiggity. Budem takto vygolať, on ma nechytí. Hello? Hello, is there anyone? Is there Mr. Scream? Mr. Scream? Mr. Scream? Kde je Mr. Scream? Maser Screamo? Až ako nepomaly, ak
kód, musím nájsť kľúče, okej. Masere, scream! Masere, masere! A však on je pomalý jak kód. Čo je to za Lidl hru? Čo dnes sú kľúče? Aaaaaa! Dnes sú kľúče! Konečne dobrá hra, že? Ja sa akože nedostanem von teraz? Čo, ja tam teraz nesiniem prísť včas? Kámo, tak to je actually dobre spravené! A on už je celkom rýchly. Kde sú kľúče, chat? A za ním boli, okej. To byl pomalý. Easy, bože môj. Viac easy hru som ani nehral, tak som bol. Oh. It wasn't John that... Ne, fakt? Ale zase mal to byť John. Let's get out of here, John could be in danger. No, asi je. Mr. Craven was here. Oho! Tak to nebol on. Mali by vznikať takéto hry, ale vieš? Akože nemyslím takéto Lidl hry, ale myslím skôr také, že... Je to intense, akože na to, že to je taká pepega hra. Je to... OOO! Teraz mám skúšať akože baráky? Že je to proste hra... Je to lepšie, ak henta Lidl hra, čo sme hrali za tých 20 eur, a toto je free zatiaľ. Ty vole, ale on už je rýchly! Aaaa! Teraz keď zle zatočí, tak som piči. I'll try in the back of these houses. Nič. Proste zastavíš, tak si hotovo. Tam sa zmestím? Nezmestím! Nie! Chápeš, že jedna chyba a končíš? That's actually akože pohode. Tak poďme. No my god. To je strašne nepríjemné, neznášam tie kroky za mnou. Že by to okno? Nedá sa. O, hen ten vysvietený, že by to bol? Počkaj, idem ešte pozrieť tento. Tam sa nedá ísť. Dobre. O! On odišiel. Where did he go? On zmizol. A mne sa nedá ísť donútra. Kde zmizol? O, toto je ešte horšie, keď nevieš, kde je. Ale tento barák to není, chlapci. Bolo to stále lepšie ako tá hororovka, čo sme hrali predtým. Hej, je to tak, chat? Je to tak? 10 z 10. Proste Chucky rozdala Ghostface a ja som úplne že in. Skvelé. Za mňa popa...